človek sa angažuje asi hlavne kvôli tomu, že možno niekedy už dojde do takého veku, kedy si povie, že ďalej už to nemôže len tak jednoducho prechádzať a nechať to voľným tokom plynúť. Jednoducho musí, nie že musí, ja to poviem opačne, poviem to cez seba. Ja to mám jednoducho tak, že keď sa ráno vstanem, tak potrebujem vidieť v zrkadle Mareka Božíka. A jednoducho táto naša občianska iniciatíva prerásla do takého bodu, kedy som si už jednoducho povedal, že ráno som nevidel Mareka Božíka a toto bol pre mňa problém. Čo ma naštartovalo? Tiež by som povedal, že štart bol veľmi jednoduchý. V roku 2007 Mestské zastupiteľstvo schválilo jednu veľmi malú zmenu v územnom pláne. Veľmi malú, jedna jediná veta rozhodla o tom, že ten park alebo plánovaný park zanikne. Mestské zastupiteľstvo rozhodlo, že jednoducho nevybuduje ten park. Touto vetou by som povedal, že mňa to dosť nahnevalo, pretože občania jednoducho možno všetci počítali, že tam vznikne park. Bardejov priamo nemá mestský park. Je plné aj zelene, ale zasa z druhej strany mesto pravidelne každý rok vyreže zhruba 100 stromov. Za 10 rokov máte 1000 stromov v centre preč. A myslím si, že Bardejovčania aj sami chceli ten park, takže jednoducho boli také nálady, alebo keď som hovoril o tom, že či sa to ľuďom páči alebo nie, tak jednoducho ľuďom sa to nepáčilo. A na druhej strane zasa nikto nič aktívne nechcel urobiť. Každý len u mňa v obývačke alebo medzi štyrmi očami hovorili o tom, že je to nedobré, nepáči sa im to, ale neurobili nič aktívne preto. Ja som sa jednoducho ozval, napísal som článok. Ja som niekoľko článkov už písal o tom v miestnych novinách, potom som založil internetovú diskusiu a tá internetová diskusia sa dosť veľmi rýchlo prelomila. Tam jednoducho začali denne narastať tie počty ľudí, tých priateľov a veľmi, veľmi masívne tam sa vyjadrovali títo ľudia a jednoducho ma len utvrdili, že tak ako ja zmýšľam, tak zmýšľajú aj ostatní ľudia a jednoducho to došlo už do stavu tisícov ľudí a tisíce ľudí v 30 000-ovom meste, kde 10 000 ľudí je permanentne preč, je veľmi veľa. A to jednoducho vás ako možno človeka posunie tam, že si už potom, ja som napríklad introvert, ja mám veľmi problém ako nejak čo sa týka komunikovať s verejnosťou a tak ďalej a tak ďalej. A jednoducho už som si aj ja sám sa prelomil do toho bodu, že jednoducho musíš, Marek, dať čo urobiť, lebo toto nie je normálne. Mesto zo začiatku reagovalo veľmi sa zľakli, pretože najprv si mysleli, že za nami je nejaká politická strana alebo niečo, nejaký developer, alebo jednoducho niekto, kto nás zozadu ťahá. A celý čas ja som hovoril o tom, že som len ja, jednoducho tí ďalší ľudia boli zasa len nejaké fyzické osoby. A títo ľudia jednoducho sa len prejavili, hovorili o tom, že sa im to nepáči. A mesto absolútne ignorovalo. Zo začiatku nás obviňovalo, že za tým je politika, potom sú tam každý týždeň vznikali nejaké mená, ktoré sú akože za nami a snažili sa nejakú jednoducho len dať nálepku a tak. A bolo to strašne, až by som povedal, nechutné. Petícia bola nejakým logickým vyústením toho celého procesu. Prebiehala veľmi spontánne, živelne. My sme za jeden deň vyzberali 1000 hlasov. Za jeden deň. A my každý z nás bol nejaký zamestnaný, takže sme sa venovali tomu jeden deň v týždni, čiže my za jeden mesiac, za 4 dní sme vyzberali 4000 podpisov. A ďalej sme zasa zberali ďalšie podpisy, jednoducho mali sme 5775 podpisov a mysleli sme si, nebudeme to ťahať do 10, lebo to je zbytočné. A to sme jednoducho ukončili, predložili mestskému mestu na zriešenie a náš primátor z vlastnej iniciatívy a s požehnaním Mestského úradu označil našu petíciu za neopodstatnenú. V marci 2010 som obdržal žalobu zo strany primátora, teda nie primátora, ako fyzickej osoby pána primátora, s tým, že túto žalobu vlastne podal niekedy koncom roku 2009. To znamená, že ako náhle sme rozbehli tú petíciu, už vtedy podal tú žalobu. Za celý rok, dnes je nejaký dátum, 4. novembra som oslávil 1 rok, čo už bola podaná tá žaloba. Bardejovský súd nestanovil ani jedno pojednávanie. Jednoducho to bolo len nejaké gesto a podľa mňa to bude ďalej pokračovať.
Áno, primátor v rámci žaloby žiadal odo mňa aj nemajetkovú újmu, ktorú som mu spôsobil vo výške 10 000 eur, čo si myslím, že je cena zvláštna na to, že sme v malom meste. Na to tá újma neviem, či je taká adekvátna, ale súd môže rozhodnúť a myslím, že súd rozhodne správne. Ja sa, nechcem povedať, že teším, ale som zvedavý, ako tento súdny spor skončí. Viete, v spoločnosti existuje spravodlivosť, aj vo veľkých mestách existuje spravodlivosť, aj v malých mestách existuje spravodlivosť, len ide o to, či vy niečo preto urobíte, či si tú spravodlivosť nájdete. Keď budete pasívne sedieť v obývačke a pri pive nadávať pred televízorom, tak sa tá spoločnosť nikdy nepohne. A stále jednoducho zostanete v tom móde, budete stále nadávať a z roka na rok to bude horšie. Do momentu, dokiaľ možno niekto sa nepostaví a povie, že toto nie je normálne. A jednoducho možno aj to sme my urobili a to ľudia nejak vycítili, preto sa možno pridali a treba v každom meste. Toto nie je problém Bardejova, toto je problém celej republiky, možno celých štátov východného bloku, pretože toto je o tom, že tí exkomunisti sa prefiltrovali do tých všetkých štruktúr a jednoducho oni to tam držia a jednoducho oni si len poprevliekali tie svoje kabaty a ako priama zmena nenastala žiadna. Máme poslanca, ktorý v mestskom zastupiteľstve, ktorý sám povedal, že socializmus u nás neskončil. Takže myslím si, že veľmi to trafilo ako klinec po hlavičke.